Dobré ráno, ľudia. Dnes je piatok, asi okolo 8 hodín a ja pôjdem na casting tak za 2 hodinky. Má to byť skôr také, že go to see fotograf, to znamená, že máme sa iba stretnúť sa s tým daným fotografom. Ideme všetky baby a berie nás dokonca na ten casting aj jeden náš booker Aja, ktorý bol taký dobrý, že nás tam zoberie, čo sa veľmi teším, že si nemusím platiť taxík. A táto noc bola ťažká. Viete, ono stále je ten posun tých 5 hodín, to znamená, že moje telo, aj myseľ, aj všetko je nastavené o 5 hodín dozadu. To znamená, že jednoducho ja, keď chcem ísť spať o 10, tak teoreticky na Slovensku je o 5 hodín menej, až taký čas by som nešla spať. Takže ono je to taký trošku problém s tou aklimatizáciou, ale myslím si, že za chvíľku to bude v poriadku a nebude žiaden problém a budem vstávať ako mám a chodiť spať ako mám. A taktiež aj hlad, napríklad ja som vôbec nebola včera hladná, neviem čím to je, či už stále s tým stresom, že som tu, alebo že je veľmi teplo, neviem. Ale už sa celkom teším na dnes, uvidíme, čo naplánujem, uvidíme, čo tento deň prinesie. Tak na raňajky mám polku melónu. Chladničku sme mali nastavenú na veľmi silno, keď som sem prišla a ja som si to neuvedomila. A už je pravda, že zničená na menej, aby tak veľmi nechladila, pretože potom, ako vidíte, táto časť ovocia sa mi zničila, jednoducho zmrazila a to nie je vôbec dobré. Tak ale aspoň odtiaľ to sem to môžem zjesť a vlastne to je také pekného polka melóna, to sú zatiaľ moje raňajky. A neskôr si pôjdem kúpiť ďalšie ovocie, pretože banány som včera polku zjedla, takže budem si musieť zase kúpiť nové, ale to nie je nič zlé, pretože ja veľmi rada chodím pozerať, aké je tu ovocie a je to vždy pre mňa veľký, veľký zážitok. Videli a je naozaj teplo. Už sa teším, že pôjdem pod sprchu. A na castingu nás si fotograf odfotil a pozrel si náš book a sme sa toto vlastne prechádzali, šiel s nami aj náš hlavný booker a aby nám ukázal, kde sa to nachádza. Už teraz vlastne som sa nachádzala v centre Bangkoku a je to tu celkom také rušné, ako som aj čakala a myslím si, že touto loďou budem prepravovať viackrát, pretože je to fakt lacné. Stalo nás to, cestovali sme asi 25 minút a stalo nás to okolo, že približne 14 bát, čo je naozaj málinko. Keď si predstavíte, že nie približne 38 bát je 1 euro. Takže tak, teraz som s vami ešte z Madridu
sa vám moc veľa. Tak sa vám hlásim. Som úplne, ale že úplne vyšťavená. Práve som prišla z daného castingu alebo videnia sa s fotografom a som taká unavená, že už ani neviem hovoriť. Dôležité je to, že som prišla, napila som sa, všetko potrebné, som sa nejak trochu ochladila pod klímou a teraz si pôjdem dať niečo jesť. Kúpila som si po ceste tzv. Dragon fruit a ukážem vám, ako vyzerá a potom vám skomentujem, či mi teda chutilo. Takže tuto máme Dragon fruit. Tento je vnútri biely, ale keď som bola vo Viedni na Šmarkte, tak vtedy som si kúpila rúžový a ten mi veľmi, veľmi chutil, bolo to asi najlepšie ovocie, jedno z najlepších ovocí, ktoré som kedy jedla. Tak uvidíme, ako vyzerá tento. Tento je lacnejší ako ten, čo je taký rúžový v strede. A tuto môžeme vidieť, ako vyzerá zvonku. Ono sa dá, nemusí ešte ho rozkrojiť na poli, ale dá sa takto vlastne ošúpať a môžete ho jesť, takže máte jak banán. Predstavte si to, môžete to jesť ako banán. Vnútri to má také zrniečka, je to také kyslasto sladké, čo si pamätám a idem to ochutnať. Takže viacej mi popravde chutil ten, čo je vnútri rúžový, čo som mala vo Viedni. A tento je tiež dobrý, ale myslím si, že je ešte lepší bude, keď si ho nechám pár minút v chladničke a studené ovocie tak pekne ochladí a bude ešte šťavnatejší. Takže potom si ho dám do ladničky a poviem vám, či to bolo lepšie. Ale ako chutí veľmi dobre, ale ešte tomu trošku treba. Tá chladnička je to, čo treba. Ecco Somash. Ecco Somash. Dobre. Dobre sa máš. Ma pocholo. You can go. Look. Face. Oh, poor insects. It's so tasty.